Vážení diváci, vážení poslucháči, vítame vás pri ďalšej epizóde podcastu Mladí a ľaví. Moje meno je Tobiáš Longaver a so mňou, tak ako vždy, tu je môj spolumoderátor Kubo Slašťan. Kubo, čau. Zdravím. A naše dnešné pozvanie prijal poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a podpredseda Európskeho výboru, pán Michal Stužka. Pán poslanec, vítaj medzi nami a ďakujeme, že si prišiel. Páni, ďakujem pekne, bolo to rýchle, len pred 2 týždňami sme prvýkrát spomenuli tento váš podcast a už som tu, takže teším sa a díky za pozvanie. No, my sa tešíme, že náš podcast si buduje také meno, že počuje to poslanec Národnej rady a kývne nám na to, takže ja som veľmi rád, že si teda prišiel. A možno tak na úvod... Ty si vlastne prvýkrát poslanec, tak? Áno. Áno, čo sa týka takého stručného nejakého medailóniku, tak ja som poslancom Národnej rady prvýkrát, čiže len rok a pol. Som v týchto poslaneckých službách parlamentných, ale parlament pre mňa nie je nová inštitúcia, keďže som do ňoho chodil bezmála takých 16 rokov ako šéf komunikácie Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny so stovkami nových zákonov, predpisov, reforiem. Takže prostredie parlamentu, rovnako ako prostredie tripartity na úrade vlády alebo samotných rokovaní vlády, bol môj chlebíček s jednotlivými ministrami práce, sociálnych vecí a rodiny. 15 rokov de facto, takže zhruba. Takže nie si nováčik v Takže parlamente. až taký nováčik nie. Kým predtým som sedával na balkóne a vymienial si nejaké informácie, možno SMS-ky, lístočky, argumentačné signály s ministrami v prípade rozpráv, v prípade burlivých diskusí k veľmi dôležitým chlebovým zákonom a témam, zamestnanosť, dôchodková politika, rodinná, sociálna politika. Tak dnes je to iné, lebo už sedím dole s tými kolegami v tom pléne, ale sme super partia a myslím, že fajn je, že sa poznáme. Väčšinou sa poznáme dlhé roky, takže držíme spolu a bojujeme. A keď už si zasadol teda do tých poslaneckých hlavíc, je to veľmi iný pocit? Keď už tam chodíš teda ako... No, je to česť samozrejme, je to veľká príležitosť a je to honor, ako hovoria Američania, je to taká podsta, to určite. Nie je to jednoduché prostredie. Mnohí ľudia hovoria, že je do veľkej miery toxické, lebo naozaj, že mnohé tie vzťahy, aj tie interpersonálne nepovedal by som, že úplne unblock, nehádžeme do jedného vreca, ale medzi istými poslancami alebo partiami naozaj nie sú úplne rúžové, takže samozrejme to, čo divák častokrát vidí v televízii a podobne, sa prenáša aj do tej chémie a do tej atmosféry, či už v tom salóniku poslaneckom, do tých jedální, do tých chodieb a tak ďalej. Ale ja som taký diplomat celý život, konsenzuálny, aj preto som možno robil ten katalizátor medzi vonkajším a vnútorným prostredím, čo sa týka ministerstva, alebo medzi tým dokonca aj hlavné mesto Bratislava, 2 roky s primátorom nebojím Milanom Vtáčnikom, takže je mi vlastná celú kariéru vlastne tá pozícia toho diplomata, takého nárazníka, takže ja môžem povedať, že v každom klube de facto mám ľudí, alebo minimálne človeka, s ktorým sa dá ľudsky podebatovať, dá sa konštruktívne, skôr odborne a ľudsky dohodnúť, prípadne pohádať, alebo si vymeniť teda argumenty, súhlasy a nesúhlasy. Kto je taký človek, s ktorým sa dá, že ľudsky dohodnúť v online napríklad, teraz na Slovensku? Prvé meno, čo mi napadne, je Gábor Grendel. A to už je zase samozrejme z iného súdka, pretože to je Kresťanská únia, ak sa nemýlim, ale napríklad v Európskom výbore máme pani Záborskú a ono je to, musím povedať, že veľmi elegantná, sofistikovaná, rozumná, skúsená žena, takže pri niektorých témach sa s ňou dobre diskutuje. A musím povedať, že napríklad opačné krídlo, teraz berem kultúrno, eticky, progresívne Slovensko, takisto si ju začalo vážiť po diskusiách, ktoré prebiehajú napríklad mnohým uzneseniam na spomínanom Európskom výbore. Keď si tu teraz spomínal výbor, tak mňa napadla taká jedna vec. Ja som vlastne nedávno pozeral akože na tej stránke Národnej rady Matoviča a ja som si tam všimol, že on nie je členom žiadneho výboru. To je to možné, no, taký voľný agent v tom prípade, dá sa povedať. Takže treba povedať, chlapi, že každý poslanec má právo sa zúčastniť rokovania akéhokoľvek výboru. Dokonca aj v takom prípade, ak je v utajenom režime. V poslednom čase najmä ten Európsky a zahraničný výbor k tým veľmi citlivým otázkam, o ktorých sa ešte trošku asi pobavíme. Čiže tá konflikt Ukrajina, ale aj zbrojenie pred summitom NATO tohto týždňovým, alebo otázka Blízkeho východu. Posledné výbory boli, s výnimkou toho dnešného ranného, boli v utajenom režime. Napriek tomu každý poslanec aj z iných výborov tam samozrejme môže prísť, ale teda je zatvorený pred očami verejnosti a novinárov. No lebo ja som sa pýtal v tom kontexte, že Matovič v kuse kritizuje a hovorí, keď je v opozícii, keď vo vláde, tak sa veľmi o tom nebavil, že poslanci majú veľké platy a tak ďalej a potom mi prišlo také, že kritizuje veľký plat a vlastne nerobí toľko, čo možno ostatní poslanci, nakoľko nie je v
žiadnom výbore. Z tohto pohľadu mi naozaj vadí toto klišé pred tými divákmi, ktorí nemôžu vidieť dovnútra, častokrát ako to funguje, pretože on je relatívne ostrielaný politik, je v politike bezmála 15 rokov, ak si dobre pamätám, 2010 ešte na kandidátke Sasky, takže on veľmi dobre vie, že väčšina poslancov sú z regiónov, keď sú parlamentné prázdniny, ich úloha je pracovať, pripravovať návrhy, stanoviska, chodiť do debát, konferencií, stretnutia s občami, politická práca, častokrát sú to krajskí, okresní predsedovia svojich strán. No a veľmi dobre vie, že práve tá jeho dochádzka, nie len teda, že nemusí chodiť na výbory, lebo žiadneho nie je členom, ale celkovo tá dochádzka niektorých médií, ktoré v minulosti mali veľmi radi ten pohľad na tú prázdnu salu, absolútne nevyjadruje vlastne tú kľúčovú podstatu práce poslanca. Napokon žiadny poslanec nemôže byť majster sveta, odborník na všetko. To je najhoršie vlastne, keď každý mudruje do všetkého. Preto existujú tie odborné výbory, ktoré zlučujú spravidla takých 13 až 15 poslancov, rovnomerne rozdelených zo všetkých parlamentných klubov, teda strán, ktoré sa do toho parlamentu v danom volebnom období dostali. Tam má vznikať tá odborná debata, tie hlavné, povedzme aj pripomienky, ak sú to vládne návrhy, alebo tie poslanecké návrhy, koaličné opozície a k ním nejaké pozmeňujúce návrhy. Potom v pléne fungujeme aj v Smere, fungujeme tak, ale aj v minulosti to tak bolo, lebo som sa tiež zúčastňoval tých klubov so spomínanými ministrami, že si sadneme a debatujeme o všetkých tých zákonoch, ale aj koaličných, nielen opozičných, a sú tí gestori. Tí gestori sú vždy z daných odborných výborov, pretože tí si študujú najviac tie zákony a vedia aj genézu, aj prítomnosť a snáď aj budúcnosť tej problematike a predvídať, čo sa v tých zákonoch skrýva. To znamená, že to je tá podstatná časť fungovania výborov, parlamentu a jednotlivých poslancov a klubov. No ale ty na rozdiel od pána poslanca Matoviča si teda členom viacerých výborov, v jednom si dokonca podpredseda, tak ak by si nám to mohol nejakým spôsobom priblížiť. Áno, ja som sa hlásil celkom pochopiteľne do sociálneho výboru. Máme tam predsedu Jana Richtera, ktorý mi robil ministra a blízkeho kolegu každodenného vlastne 8 rokov, najdlhšie slúžiaci minister práce, takže on je predsedom a ja som členom sociálneho výboru. A máme tam napríklad aj Janu Valovú ešte z nášho klubu Smeru, a ktorá tam bola aj v minulosti. A potom, áno, príjemne ma prekvapila nominácia, ktorú potom teda schválil aj samotný Európsky výbor a stal som sa podpredsedom výboru pre európske záležitosti. Skrátke to voláme Európsky výbor. Možno pre divákov, ktorí takisto nemajú až tak každodenný vhľad do toho, že iný kolega Marian Kéry je predsedom zahraničného výboru. Sme jedna z krajín alebo parlamentných demokracií, ktorá si tieto zahraničné témy ctí natoľko, a tá prítomné mesiace a roky nám potvrdzujú, že oprávnene, že máme zvlášť Európsky výbor, zvlášť zahraničný výbor. Je logické, že v niektorých okruhoch a témach je tam prieniková množina, lebo napríklad my na európskom sa venujeme aj Blízkému východu, nie len Európa, konkurencieschopnosť, migrácia, finančné rámce, rozpočty Európskej únie a všetky možné témy, ale teda občas zabrdneme v tých svojich debatách a stanoviskách aj do širšej medzinárodno-politickej situácie. A má to teda opodstatnenie, že sú dve výbory, ktoré sú svojou povahou podľa mňa relatívne podobné, tak sme suverénny štát a s Európskou úniou tiež interagujeme nejako teda medzištátne, tak teda má opodstatnenie mať jeden výbor pre európske záležitosti a druhý výbor pre zahraničné vzťahy. Myslím, že veľmi múdre a skúsené hlavy o tom rozhodli už pred nejakými tými rokmi. Ja sa domnievam, že tie dôvody sú dva. Okrem spomínaného, že je to strašné množstvo tém. Dnes sme preberali dokonca všeobecné medzinárodné zmluvy, spolupráce, Karibik a akékoľvek oblasti. Konkrétne si predvolávame veľvyslancov slovenských designovaných, ktorí nastupujú na jednotlivé zastupiteľstva, veľvyslanectva Slovenska všade vo svete. To je tak obrovská agenda, že jeden výbor by to nezvládol, pretože výbor, a možno dôležitý detail z hľadiska toho procesu fungovania parlamentu, ale výbor nemôže podľa rokovacieho poriadku Národnej rady ani zasadať vtedy, keď zasada plénum. Je veľmi ťažké nastaviť časovo tie výbory tak, aby vôbec mali priestor hodinu, dve, niekedy potrebujeme 3 na Európskom výbore na prerokovanie tých niekoľkých bodov. Aj preto zásadne sme dnes napríklad, tak ako skoro vždy Európsky výbor sedel do 8 rána, lebo inak by sme nemali šancu. No a potom ten druhý dôvod je, a ten je možno ešte podstatnejší, že Európsky výbor má veľmi špecifické postavenie. Bez rokovania Európskeho výboru, ktorý si prizve člena vlády alebo premiéra, nemôže žiadny člen vlády, prípadne premiér, vlastne zastupovať to stanovisko, či už vlády, úradu vlády alebo jednotlivých ministerstiev pri daných radách ministerských, lebo každé ministerstvo má vlastne svoju radu s celou množinou teda ministrov členských štátov Európskej únie.
Takže práve preto je Európsky výbor v našich podmienkach parlamentu jediný, kde máme stáleho zástupcu, konkrétneho náhradníka. Keď z akýchkoľvek objektívnych dôvodov sa nemôže zúčastniť ten poslanec, tak má svojho stáleho náhradníka, lebo on musí byť vždy uznášania schopný a vždy schopný odhlasovať, schváliť, prípadne jemne pozmeňovákmi upraviť aj stanovisko, s ktorým člen vlády alebo premiér ide na tie najvyššie rokovania rád, ministrov alebo dnešná rada na najvyššej úrovni premiérov, tzv. Summit, pretože to sú tie najpodstatnejšie rokovania. Dobre, ty si ešte predtým, než sme začali nahrávať, si vravel, že dneska ste na výbore preberali 18. balík sankcií proti ruských sankcií. Čo z toho dneska vyplynulo? Ideme blokovať, ideme hlasovať, alebo ako sa pán predseda vlády ide postaviť? Začnem malou súvkou. To nie je jednodňová debata, ani týždňová, niekoľko týždňová. Asi to vnímajú aj naši diváci, pretože určite ich zaujímajú tieto témy v prípade, ak nás pozerajú, takže budem predpokladať asi, že nejaký ten vhľad a takú základnú orientáciu určite majú. Do nekonečna sme opozíciou kritizovaní, že jedno tvrdíme, druhé hovoríme a tak ďalej. Ako vieme, už aj táto vláda schválila niekoľko sankčných balíkov proti Rusku s dosť zdvihnutým prstom, nejaké podmienky, nejaké aktívne opatrenia, kde sme chceli vstupovať, do toho sa podarili, ale samozrejme pravdepodobne väčšina tých sankčných balíkov vznikla a bola schválená a prijatá ešte za tých bývalých vlád, alebo tej jednej teda počas takmer 4-ročného obdobia, ale teda boli tam také tie malé kozmetické vládne zmeny. Takže dodnes platilo, že sme nikdy sa nepostavili zásadne proti a neblokovali to. Teraz je tá situácia už naozaj vážna. Dnešnému napríklad rokovaniu predchádzali mnohé rokovania premiéra. Dnes bude hovoriť s Ursulou von der Leyen na okraji tohto samitu s novým nemeckým kancelálom Merzom, ktorý našťastie takisto mení isté stanoviska a hovorí, že vojenským riešením sa napríklad mier na Ukrajine alebo poraziť Rusko nedá dosiahnuť to, čo tvrdíme už vyše 3 rokov. Ale teda, domnievame sa, že nie je úplne férová hra, keď sa Európska komisia rozhodla rozdeliť dve kľúčové veci, o ktorých bude premiér rokovať dnes a asi zajtra, že bude kľúčové hlasovanie potom na tom premiérskom samite. A síce vami spomínaný 18. balík sankcií proti Rusku a na druhej strane tzv. Projekt a koncepcia Repower alebo Repowering Europe, čo v preklade znamená rýchle, čo najrýchlejšie, striktné, zásadné a absolútne bez pardónu a bez výnimiek odstrihnutie sa od akýchkoľvek fosílnych palív, to znamená energetických zdrojov z Ruskej federácie. Niečo, čo sa ešte pred 3 rokmi, tiež sa to volalo inak, že Versajská dohoda členských štátov a povedalo sa, že postupná, určite sme to všetci počuli, potreba diverzifikácie pre celú Európu, nielen pre naše krajiny, lebo náš región logicky, historicky patril k tým, ktorí sme boli najviac závislí na týchto komoditách z Rúska, nielen my, však skoro celý svet, ale ešte dodnes tvoria tieto komodity, najmä teda hovoríme o plyne, ale aj o jadrovom palive a samozrejme aj o rope, obrovské percento tej potreby, aj keď už menšie, ale celkom logicky, pretože v čase za tie 3-4 roky, alebo aj posledných 10 rokov tých sporov s Ruskou federáciou, nazval by som to ľudovo po Majdane, kedy dochádzalo k istej forme žiaľ tej studenej zákopovej vojny, informačnej vojny a podobne, tak naozaj, že niektoré tie vzťahy sa začali žiaľ naštrbovať. Takže tieto dve veci spojila Európska komisia a v tomto prípade sa vláda a premiér rozhodli, že je už nevyhnutné povedať, že nie. Za týchto okolností Slovensko v rámci svojej konkurencieschopnosti nemôže ísť do toho, aby povedalo OK, do 2 rokov de facto. Ako tá de jure stopka by mala byť už od začiatku budúceho roku, ale keďže vždy musíte prihliadať aspoň na krátkodobé, dlhodobé kontrakty akýchkoľvek podnikov alebo na štátnej úrovni, či už s Gazpromom, s Ruskou federáciou, so štátom a podobne, tak vlastne de facto je to ešte tak 2,5 roka, čiže do januára 2028, ak sa nemýlim, by sme sa úplne museli odstrihnúť. A asi aj vy dobre viete už na základe svojich všetkých znalostí a načítaných vecí, že v prípade napríklad toho jadrového paliva, tak ako funguje naša jadrová energetika, naša pýcha, vďaka nej sme dnes sebestační a budeme možno ešte prebytkoví a môcť ponúkať a predávať v budúcnosti to jadro, teda tú elektrickú energiu aj krajinám, ktorí ju nemajú do tej miery. Takže no a
Plyn sa zdá byť ešte úplne najväčšia téma. Poznáme ju. Áno, Turk Stream, ako vieme, dnes už naozaj neplní tie objemy ako predchádzajúce plynovody, ktoré sme mali či už stredom, či už Nord Stream, alebo túto družba, myslím, sa volá ten náš kľúčový, ktorý nám zastavil teda žiaľ prezident Zelenský bez mala tak pol rokom. V každom prípade my sa v týchto situáciách stávame nielenže opačnou tranzitnou krajinou, čiže plus minus sú o tom nekonečné dohady, analýzy, ale zhruba 0,5 miliardy by nás môže stáť to, keď nebude cez Slovensko tiecť ten tranzitný plyn. A zároveň je tam hrozba, ako sme sa rozprávali na širšej tripartite, voláme to dnes stálu konferenciu pre sociálny dialog, kde boli ministri na čele s premiérom, ktorý to celé viedol, a všetci sociálni partneri tento týždeň, ako hovorila aj ministerka hospodárstva Denisa Sáková, tých 15 až 20% by sme museli počítať, že by to zdvihlo ceny plynu. Môže to predstavovať pre Slovensko, myslím, ak som si dobre zapamätal, 400 miliónov eur ročne. No, kto to zaplatí? Zamestnávateľia už dnes hovoria, že energie sú základný problém konkurencieschopnosti priemyslu, strojárskeho, samozrejme hutníckeho, oceliárskeho na Slovensku, ale aj pre celú Európu. My častokrát nerozumieme, ako je možné, že ešte je toľko politikov v západnej Európe, ktorí ako keby trošku predstierajú, že nevadí, vyriešime, ako keby to stanovisko. Nie, my už sme si dnes povedali, že my už nemôžeme ísť do tohto rizika v záujme ceny energií pre slovenských občanov, ale aj pre slovenské podniky. Takže myslím si, že na konci dňa nebudeme jediní. Vieme, že už v mnohých otázkach sa občas pridávajú Taliansko. V inej otázke sme spomenuli dnes vojenské otázky ohľadom Ruska a Ukrajiny. Napríklad aj kancelára Merca, čo je veľký posun. O americkej administratíve ani nehovoríme. Poznáme už vyjadrenia objektívne pani Merkelovej, odkedy už nie je kancelárkou. Vieme, že napríklad španielský premiér Sanchez včera povedal, že oni napríklad nemôžu ísť do zbrojenia až do 5%, ani v horizonte 10 rokov, s tými istými argumentami, ktoré hovoríme my už niekoľko rokov. Takže toto je zhruba asi náčrt, ten pôdorys tej súčasnej situácie. Ten konečný verdikt, teda to uznesenie, rezolúciu, nakoniec budeme môcť podporiť, ale v prípade, to sa bude hlasovať zajtra, ale čo sa týka projektu a koncepcie repoweringu, tam premiér bude trvať na tom, že zrušiť, prípadne odložiť minimálne do momentu, kedy konečne my aj iné krajiny budeme vedieť, čo to reálne analýzami bude znamenať pre budúcnosť krátkodobú, strednodobú, ale aj dlhodobú Slovenska. Posledná veta možno k tomu, ja nie som energetik, ale na Európskom výbore sa tomu venujeme prakticky na každom zasadnutí. Myslím si, že tá schopnosť, tie ceny energií potápajú Európsku úniu, podobne ako to úvodné ambiciozne nastavenie Green Dealu pred 10-15 rokmi, totálne v konkurencieschopnosti voči Severnej Amerike, alebo vlastne voči akémukoľvek zvyšku sveta, mimoriadne samozrejme voči Ázii, špeciálne teda voči Čínskej republike. To znamená, že my už musíme naozaj myslieť na tú konkurencieschopnosť a na to, aby sme si vedeli dovoliť byť takýto komfortný a ideologicky formovať stanoviska Európy a nie na základe rácia. My sme za to rácio a veríme, že Európska komisia a Európska rada si to uvedomí a bude na toto prihliadať. Toto mi troška akože aj vadí možno na tom štýle, ako tá Európska únia funguje, že vlastne nejaký úradník z Bruselu, v tomto prípade to pani Leyenová si povie, že záujem Európskej únie je takýto a potom sa predpokladá, že vlastne všetky štáty majú jeden na ten istý záujem, čo samozrejme nie je pravda, veď to Slovensko už len vďaka tej svojej geografickej lokalite má úplne iný záujem ako napríklad Španielsko, veď Španieli nepotrebujú, ani neviem, či vôbec Španieli kupovali, alebo mali taký plyn do Ruskej federácie, ani neviem, či tam tečie tá rúra. A hlavne, tak už ako Slovensko, to malé Slovensko, keď nakupuje ten plyn od Ruskej federácie, pomôže tomu Rusku vyhrať tú vojnu. Veď to sú veľmi malé objemy oproti tomu, čo napríklad Rusko predáva do Číny. Veď Čína teraz tej sa prehrieva ekonomika, sa hovorí, že tí teraz musia nakúpať obrovské zásoby plynu, ropy, že proste potrebujú tu tie energie. A teraz, ak my Slovensko budeme ako je jediná, možno jedna z malých krajín pokračovať v nákupoch alebo dostaneme nejakú výnimku, tak podľa mňa to v Rusku akože veľmi nepomôže, lebo tak to sú veľmi malé ceny, ako
hovorí predseda vlády prd v stromovke. Takže nerozumiem tomuto, že prečo všetky štáty musia zastaviť a prečo nemôžeme ten energetický mix mať vlastný. A myslím si, že to aj sa hovorilo dade, že v tých základných zmluvách Európskej únie je povedané, že energetický mix si určujú členské štáty. Presne tak. Páni, vidím, že máte vládu do tej témy. Dobre to vnímate, je to vidieť aj z tohto komentára a z tých otázok. Zdá sa mi to, mne osobne, ale určite aj mnohým, ak nie všetkým kolegom, sa mi to zdá byť veľmi, veľmi neúprimné. Stále naháňať ako keby ten morálno-etický apel. Už mi to dojde ako morálny gíč, na základe ktorého stávame niečo, čo je existenčne dôležité, úplne chlebové. Takisto sa domnievam od začiatku, nehovoriac o tom, že 18. balík sankcií, dnes sme si dali tú otázku s premiérom na výbore, že a tých 17, kam sme sa dostali za 3 a štvrť roka, kam sme sa dostali toho konfliktu. Položili sme toho agresora teda údajne. Do 2 týždňov. Do 2 týždňov. A podobne. Menia sa tie stanoviská toho nášho klubu, do ktorého naozaj chceme patriť, pretože je to vlastne taká jediná alternatíva, aj ekonomická, aj kultúrno-spoločenská. Tá Európska únia je naozaj klub, do ktorého sme vždy chceli patriť. Ale tak ako to máme v partii kamarátov, veď keď nesúhlasíme s nejakým kamarátom, môže byť aj väčší a starší, ale musíme mu to niekedy povedať. To neznamená, že ideme k nepriateľovi v úvodzovkách, alebo okamžite kopať za súpera, alebo v športe, vo futbale. Túto otázku si kladieme aj v debatách s redaktormi, s opozičnými kolegami, keď máme spory k týmto témam, že teda máme právo vôbec vyjadriť svoj názor, sledovať naozaj vnútroštátne záujmy Slovenska v kľúčových oblastiach, alebo byť akoby pevne presvedčeným členom nejakého spoločenstva ekonomicko-kultúrno-sociálneho znamená, že sa nemôžete ozvať v ničom a nemôžete upozorniť ani na tie veci, ktoré zazneli vo vašich komentároch, že ale veď Španielsko, Portugalsko má úplne v niečom iné problémy. Škandinávia má také zdroje vlastných energetických surovín, že chceli by sme samozrejme mať toľko mora, toľko zdrojov a tak ďalej a tak ďalej. My pri zbrojení takisto určite nebudeme predsa rozmýšľať nad ponorkami, alebo ja neviem akými krížnikmi a torpédoborcami. Takže treba prihliadať na tie špecifika a dnes tá vypätá atmosféra, ktorú vidíme v tej spoločnosti pred atentátom, po atentáte, ešte viac to bobtná. Ono sa to do veľkej miery inak, ono to cítite, keby ste cestovali, však určite do veľkej miery cítite to aj v iných krajinách. To nie je tak, že keď nám médiá povedia, že ten prezident alebo ten premiér nejakej členskej krajiny, tej, ku ktorej zliadame roky rokúce, lebo je zakladajúca, silná, tradične demokratická, má taký a taký názor. To neznamená, že to je názor, nie že všetkých, častokrát ani väčšiny občanov tej danej západnej krajiny. Aj to je problém Európy, okrem energii, konkurencie, schopností, že mám pocit, že vzniká nám generácia politikov, ktorí robia všetko preto, aby nejakou hmlou dokázali obísť jednoznačnú vôľu občanov, voličov, častokrát ešte aj vlastných strán. Nie je to ešte teda, a už to bôž teda celej verejnosti a voličskej základne v tých daných krajinách. To znamená, áno, určite tých 3,5 miliardy kubických metrov ročne, to je to, čo nám ešte zostalo cez ten Turk Stream, ktorý k nám tečie v prípade ešte toho plynu. A to je ruský plyn vlastne. To je ten ruský plyn. To už nie sú tie staré čísla. To nevyzerá v porovnaní s tými desiatkynásobne väčšími objemami, ktoré už sú v rámci diverzifikácie Spojené štáty, všetky ostatné zdroje, Škandinávia, Severné more, vyzerá to ako nič, ale energetici a odborníci hovoria, že to je ten kľúčový, taká tá rezerva, ktorá určuje potom obrovský, nepomerne z pohľadu laika, ten cenový rozdiel, ako sa potom tie ceny pohybujú. Lebo to signalizuje, že stále je možnosť tej diverzifikácie. Tá nemala znamenať vymenenie jednej závislosti na východných zdrojov v porovnaní so západnými zdrojmi, ktoré sa okrem toho logicky zdajú byť drahšie, veď tankery, životné prostredie už ani nehovoríme v tomto kontexte. Oveľa väčšie vzdialenosti, cez ktoré k nám musí prísť. Takže áno, určite tento morálny apel úplne nesedí. Rusi nepadli na kolená. Ruská federácia si našla odbytištia o to silnejšie v Ázii, vlastne v 3/4 sveta, ktoré naozaj sa na toto tu, čo my riešime v európskom priestore posledné roky, pozerajú trošku s nadhľadom, majú úplne iné pohľady, prípadne iné záujmy, iné zdroje, iné kooperácie s inými časťami sveta. Takže toto je trochu lacný argument. Ja, ak by som mohol naviazať na ten morálny apel, tak mňa by zaujímalo, že akú veľkú relevanciu má európsky morálny apel na Rusko, pokiaľ sledujeme situáciu, ktorá nastala v Iráne.
de facto porušenie medzinárodného práva. No jasné. Dobrá otázka. No, to je Blízky východ. Asi všetci sme niekto 10 článkov, niekto 30 kníh, ale všetci vieme, že Blízky východ nie je sranda. Je to naozaj zdroj konfliktov kultúrno-náboženských tisíce rokov, ale teda minimálne od tej druhej svetovej vojny. Niečo znamenalo samozrejme vznik štátu Izrael, trošku to tam pomenil tie vektory a súradnice tých vzťahov. Z môjho pohľadu islamský štát, prevažne na území Sýrie, ale však do veľkej miery Iraku a tak ďalej, by sa nám nepodarilo utlmiť, poraziť, respektíve vtesnať do nejakých normálnych bariér, nebyť intervencie Ruska. Tým odpovedám áno, je to citeľné, ale začalo to už vtedy. Už vtedy to bola taká jemná facka z hľadiska tých autorít. No a dnes, áno, domnievam sa, že poukazovať 3 až 4 roka na to, že Rusi neboli ničím vyprovokovaní, ignorovať fakty, ktoré boli od oranžovej revolúcie, Majdanu, non-stop záverov samitu NATO pozývacích Ukrajinu do Severoatlantickej aliancie, pričom sme všetci vedeli, že v tej istej vzdialenosti, v tých istých východných regiónoch Ukrajiny sa deje veľká, dá sa povedať, už ani nie skrytá a studená občianská vojna, ale vojna, ktorá znamenala 10 000 obetí. Áno, na obidvoch stranách. Na to by sa žiadna veľmoc nepozerala, tak ako to dnes komentuje nová americká administratíva konec koncov. Takže a tento istý vzorec zrazu ako keby nevidieť a neuplatňovať v prípade toho, čo sa deje posledné týždne na Blízkom východe. To už chce naozaj takú, by som povedal, veľkú odvahu a tzv. Ten dvojaký kilometr, ako často hovorí aj premiér a mnohí kolegovia. Našťastie teda ten konflikt vyzerá, že v úvodzovkách teda nestal 1000 a 10 000 mŕtvych ako doterajší konflikt v Gaze za 1,5 roka od oktobra 2023. Tam ja som čítal, že 70 000 mŕtvych civilných obetí, tak? Došlo k bombardovaniu obojstrannému, došlo k vojenskej, už oficiálnej intervencii niekoľkodňovej, teda Spojených štátov amerických, ale teda našťastie a dnešné stanovisko opäť, teda to oficiálne, s ktorým premiér ide aj na to rokovanie, samozrejme chváli a víta, že došlo po niekoľkodňovom vypuknutí toho tlejúceho konfliktu, došlo k prímeriu, dúfajme, že trvalému a dúfajme, že sa tá situácia upokojí. Tam môžeme hovoriť dvojštátne riešenie. Izrael aj USA z časti nová administratíva argumentuje tým, že vlastne Irán rovná sa Hamas z hľadiska nejakého dlhodobého, aj Hizballah z hľadiska dlhodobého nejakého financovania. Ale naozaj humanitárne právo a medzinárodné právo, ako konštatujeme už v posledných mesiacoch, že už je tak zerodované, že vracať sa ešte k tomu a non-stop stavať ešte tú tragédiu na Ukrajine, ktorá si vyžiadala 100 000, samozrejme, obetí na obidvoch stranách, oveľa menej civilných, aj percentuálne, aj v nominálnych číslach, ako spomínaná Gaza, to je pravda. Aj na toto treba pamätať. Takže potrebujeme naozaj sa upokojiť, opäť dostať, a to platí podľa nás a mňa, aj pre európsku diplomáciu, Európsku komisiu, Európsky parlament, dostať sa k rokovaciemu stolu, k dialógu, a už prestať len šermovať tými zbraňami a vrácať sa povedzme do 70. 60. rokov naozaj pretekov v zbrojení. Ja som sa narodil v druhej polovici 70. rokov, ja si to pamätám, tie nekonečné konflikty Irán, Irak, Afganistan, Pakistan, boli to takisto proxy, čiže tie zástupné vojny tých veľmocí, kde sa vybavovali rôzne typy súradníc, ale de facto je to vždy o tom istom. A ešte k tomu Iránu, to je 20% zdrojov ropy, ak sa nemýlim, to znamená, to okamžite zase by sme pocítili na tých cenách palív, nie len to, čo tankujeme, ale v mnohom inom. Mnoho ľudí ani nevie napríklad, že keď sa bavíme o cenách plynu, má to okamžite priamu súvislosť s cenami elektrickej energie, pretože mnoho elektriky vyrábame na plyn, takže treba si vždy uvedomať aj tie kontexty. Mnoho z týchto vecí, o ktorých sa aj teraz tie desiatky minút bavíme, sú úplne spojené nádoby a priamo, alebo aspoň nie priamo spolu súvisia. Ja som aj videl také video, ako USA zhodili tú bombu, takú tú 30-tónnu bombu, ktorá je schopná zničiť tie podzemné základne. Je to veľmi strašidelné a nechápem, ako môžeme hazardovať s takýmto niečom. Z Ukrajiny ešte také videá nie sú. Tam tie naozaj moderné zbrania ani jedna strana zatiaľ nevyužívala. USA v tom v Iráne veľmi šlaplo na plyn. Čiže ja dúfam, že to prímerie zostane. Ja už som aj čítal články, že obidve strany ho porušili. Tak teda naozaj neviem, ako to teraz je. Možno len pre divákov, ako aby boli v obraze, tam ide o to, že Spojené štáty bombardovali 3
jadrové nejaké výskumné centra a použili pritom lietadlo, ktoré stojí 2 miliardy dolárov, čo je asi najdrahšie lietadlo, ktoré bolo kedy na svete. No a že hej, a tie bunkre, alebo tie výskumné zariadenia boli vlastne že 60 metrov pod zemou, hej, že to vlastne ako keby bola fakt, že šupa. A v podstate k tomuto ešte by som chcel dodať, že v kontexte mňa ako Slováka, teda obyvateľa, občana štátu, ktorý má 5 miliónov obyvateľov, nepríde mi bezpečné, pokiaľ my morálne odsudzujeme ruský útok na Ukrajinu a zároveň mlčíme pri americkom útoku na Irán. Pretože mne to príde, že to ako keby relativizuje to medzinárodné právo. Ja nás ako malý štát chráni iba to medzinárodné právo de facto. A dokonca prezident Trump je kritizovaný za to, že demokratickými alebo poslancami za demokratickú stranu, že to bolo protiústavné, lebo to vopred neprekonzultoval, teraz neviem, či so Senátom, alebo s tým... No, oni to majú v ústave, Kongresom, môžu impičnúť za to, čo bolo demokratov. Ako toto ty vnímaš? No, začnem diplomaticky. Ako podpredseda Európskeho výboru, my sme taký ten diplomatický výbor v Národnej rade, lebo ono sa to patrí. My musíme prežúvať tie diplomatické stanoviská ministerstva zahraničných vecí. To nemôže byť úplne taká tá hovorová reč. Len malú vsúvku, lebo toto naráža napríklad na tú nekonečnú debatu, že niečo predkladáme oficiálne, niečo iné hovoríme, ale veď tá diplomatická reč oficiálnych stanovisk vždy musí mať nejaké dekorum. Musí napríklad vždy uznávať celistvosť Ukrajiny, odsúdiť agresora, de jure agresora, hovoriť o tom, že len prosperujúca, ekonomicky, sociálne, bezpečná, bezkorupčná Ukrajina je výhodou pre Slovensko do budúcna, že v tom absolútne držíme palce. Poťažmo možno ako člena Európskej únie, len od toho je dosť ešte žiaľ ďaleko pri splnení tých kritérií. Takže 2 roky som žil v USA. V Rusku napríklad som tam bol na škole od 18. V Rusku som strávil niekoľko týždňov. V západnej Európe som býval v desiatkách rodín. Aj v Rusku, lebo od 8 rokov som cestoval, bol som taký malý spevák, Bratislavský chlapčenský zbor. Toto ma formovalo. K tejto téme jeden z najlepších kamarátov môj od gymnázia v Bratislave, ja som bratislavčan, je Sýrčan v Damašku. Venoval sa týmto témam odborne, dokonca aj pre neziskové organizácie mal na starosti projekty Irak, Sýria, Jordánsko. S ním mám za 30 rokov stovky hodín oddebatované k týmto témam, čiže naozaj, ešte som vyštudoval ako producent na VŠMU, vymetal som všetky filmové festivaly a tam som spoznal režisérov dokumentárnych filmov izraelských, palestínskych, sýrskych, iránskych. Bola to tá ľavica samozrejme, tí umiernení, tí mierotvorcovia takisto. Tiež ma to formovalo v tých študentských a v tých časoch neskôr. To znamená, že tam smeruje asi tá moja odpoveď, že áno, aj to humanitárne právo krýva, krváca, plače de facto, a medzinárodné právo už úplne v tých posledných mesiacoch. Vyzerá to, že zase sme sa vrátili niekam, ja neviem, možno 100 rokov dozadu, právo silnejšieho za každých okolností. Do toho máme teraz tú informačnú vojnu. Spomenuli ste veľmi správne, obidve strany vždy povedia, druhá strana porušila prímerie. Ja už v tomto neverím, priznám sa, že ani jednej strane, kým mi to nepovedia nejaké nezávislé, kredibilné inštitúcie, humanitárne, OSN a podobne, ale ako vieme, takisto na Blízkom východe ani v druhej svetovej vojne, ak sa nemýlim, alebo v 2 svetových vojnách dokopy nezomrelo toľko humanitárnych pracovníkov a novinárov napríklad, ako tam prostredí toho úzkeho konfliktu Blízkeho východu za ostatný rok a pol, takže to sú možno dôvody, prečo máme občas aj informačný zmätok v tých veciach a rozmýšľame určite všetci nad tým, nie len že oficiálne stanoviska, televízory, ale rozmýšľame nad tým niekedy celé noci, pri akomkoľvek nejakom podnete informácií, že ako to tak asi je, kde je asi tá pravda. Ale je bez debaty, že takto počúvam ja aspoň 20 rokov, že teda Irán nemá pokračovať v tom obohacovaní uránu. Vedcov a nezávislé projekty a výstupy, keď som čítal, tak nikdy neboli ďalej, ako sa zaviazali, čo sa týka toho percenta. Dnes, ja neviem, to je radovo niekoľko percent. Hovorí sa, že oni môžu ísť až po 60, ak sa nemýlim. Že to je stále ešte bezpečné, ak s nich nechceme teda im dovoliť, aby sa stali atomovou veľmocou z hľadiska vojenského použitia. Lebo my sme samozrejme atomové veľmoci, čo sa týka atomovej energie, ktorá je absolútne základom nášho fungovania. Tam je tiež podľa mňa inak celkom taká hra eufemizmu a slovíčok v týchto témach, takže si myslím, že bombardovať vedcov inak tiež nie je úplne humánne. Hlavne ich zabíjať a popravovať ako Mossad. Ja som si spomenul napríklad na takého Alberta Einsteina a ďalších tvorcov atomovej vojny, ktorí potom mali dosť ťažké obdobie po prvých použitiach
atomovej bomby na konci druhej svetovej vojny, že tiež mali obrovské morálne dilemy a však dodnes ich považujeme za absolútnych, za kráľov, matematikov, vedcov poslednej etapy vlastne našej civilizácie a vedeckého pokroku. Ja viem, tak ako kamarát Sýrčan, Iránčania, Jordánci, to je tak stará, tradičná, inteligentná perská kultúra. Vadí mi desiatky rokov, že sa na nich pozeráme jak na divochov nekultúrnych, pretože to je naozaj, že robí to z nás trošku nekultúrnych a nevzdelaných divochov. Posledné roky fungujem hlavne v Gruzínsku na takých medzinárodných projektoch medzi Európou a týmito krajinami. Tam stretávam najviac Iráncov, fantastickí ľudia, vzdelaní ľudia, svetové jazyky, rozprávame sa o Gruzínsku, o Iráne, o Slovensku a tak ďalej. To znamená, že treba si zahadzovať tieto čierno-biele okuliare, ktoré niektorí nosíme, alebo teda nosia takmer v každej téme už roky. Už to začína byť nebezpečné. To je takéto staroveky Atenčania hovorili, že silné štáty robia čo môžu a slabé strpia čo musia. Mi príde, že doteraz akože od tisícky rokov to takto funguje. Aj mi ľúto, že sme sa nedokázali ako celý svet pohnúť z tohto status quo, čo tu. Ale podľa mňa sme sa posunuli. A ako? Tak minimálne máme svoju nejakú štátnosť. Chápeš, to ako keby, že tu funguje na práve silný život, tak Slovensko... No dobre, a pozri sa, ako sme... Tlačení do toho, aby sme išli proti našim záujmom, ako sme sa bavili, že zastaviť ruské energie. To, ale my sme tlačení, ale to ešte neznamená, že budeme dotlačení. No a to je teda vlastne otázka, takže ak som správne pochopil, Recovery Europe, 18. balík sankcií, dve rozdielne veci. A my sme ich spojili dokopy, pretože myslíme si, že to je nefér sa tváriť, že to spolu nesúvisí, pretože Repowering Europe je oveľa závažnejšia protiruská sankcia v úvodzovkách balík, ako samotný ten de jure obsah 18. balíku, ktorý podľa analýz zatiaľ nemá priamy dopad negatívny na Slovensko v akýchkoľvek teda kľúčových oblastiach. Takže preto to v tomto prípade my, ako Slovenská republika, v zastúpení samozrejme premiéra Roberta Fica vnímame tentokrát ako spojené nádoby a preto je aj to stanovisko takéto k tomu. A toto je zaujímavé, že vlastne aj Rearm Europe a Recovery Europe, tak obidve Rearm prezbrojiť, toto, že obnoviť. sú v podstate ako keby proti Rusku nejakým spôsobom, nie? Pretože aj tie zbrania asi nenakupujeme kvôli tomu, aby sme sa tu medzi sebou navzájom hlušili, ale ako keby najbližší náš sused a veľmoc je v podstate Rusko. Áno. To znamená, že Európska únia ako keby dosť šlape na plyn tejto téme. Myslím si, ak čítam medzi riadkami to rozmýšľanie, myslím si, že to máme celé fakt postavené len na tom, že sa chceme domnievať, že od tých neschopných Rusov ešte na začiatku konfliktu 3 až 4 roka dozadu, ktorí teda nevedeli dobiť ani kilometr územia, sa teda za tie 3 roky stal taký hegemón, že momentálne ideme postaviť svoju existenciu a potrebu zbrojenia, obrany schopnosti čisto len na tom, že kľúčový náš problém životný v strednodobom, krátkodobom horizonte má byť teda nepriateľská Ruská federácia. Je to podľa mňa je to vratké. Mám taký pocit, že to je vratké a myslím si, že všetci rozmýšľame a počúvame aj o argumentoch, že to bude bezmála. Ak zoberieme to HDPčko na tých 5%, tak ako bol ten prezidentský summit pred 2 dňami, že má znamenať teda pri nejakom priemernom raste HDP môže znamenať viac ako bilión, to znamená viac ako 1000 miliard eur v rámci európskych krajín aj členov NATO v rámci zbrojenia do budúcna obrany schopnosti. Našťastie tam máme teda tú našu hlavnú klauzulu, že teda duálne využitie, lebo to sú projekty, ktoré by naši ministri a členovia vlády robili za akýchkoľvek okolností a ako vieme, bez infraštruktúry, nemocníc a tak ďalej, aj tak nie je tá obrany schopnosť a bez infraštruktúry nie je aktuálna, takže to môže byť aj atomová, to môže byť akékoľvek energetické nosiče, infraštruktúra, takže áno, ale nebude to jednoduché a celá Európa rozpráva paradoxne už rok o konkurencieschopnosti. Tá Draghiho správa, ktorá nám akoby nastavila zrkadlo, to už je 3/4 roka dozadu, pomenovala presne tie problémy, energie a tak ďalej. Dobre, máme tam migračné problémy. Vnútorná bezpečnosť. Napríklad, poviem úprimne, z môjho pohľadu, nás čaká výzva takej zachovania si tej vnútornej bezpečnosti, ktorú na Slovensku cítime a ktorú komentujú všetci moji priatelia, známi a kolegovia, keď prídu na Slovensko alebo do toho nášho mikroregiónu. Nehovorím, že to je len Slovensko.
Tak sa necítia ani občania západných krajín, ktorí, povedzme, dávajú nominálne na zbrojenie oveľa viac. Túto vnútornú bezpečnosť si potrebujeme zachovať, tú vonkajšiu a dávať do nej toľko prostriedkov na úkor rozvíjania školstva, čiže budúcich generácií, zdravotníctva, infraštruktúry, mosty, diaľnice, samozrejme energetika a tak ďalej, sa mi zdá byť ako kráčanie dozadu v úplnom rozpore s tou Draghiho správou, ktorú si doteraz ešte číta Európska komisia a členovia Európskeho parlamentu. Takže pre mňa je to trošku schizofrénia. A myslím si, že teda ten zbrojársky priemysel nás asi nespraví konkurencieschopným. Čo hovoríš na to, že Donald Trump povedal, že ostatné členské štáty NATO majú dávať 5% a USA nemusí, lebo oni bránili, alebo oni sa už dosť činili v rámci NATO. Tak, áno. Ono to asi vychádza z takej premisy, že vlastne Biden akoby vyprovokoval alebo rozfičal, veľmi ľudovo sa skúsim vyjadriť teda, a rozdúchal ten vojenský konflikt tej proxy alebo zástupnej vojne na Ukrajine. To znamená, Trump je dnes pasovaný alebo sa vidí v tej role toho mierotvorcu. A ten základný vzor, že to bola Bidenová vojna, používa na to, že nebudú už USA. Myslím, že oni sú ani nie na 5%, niekde nad 3% toho zbrojenia. Samozrejme, že to dáva dokopy skoro ten bilión, že to dáva naozaj veľa, pretože ich HDP je veľmi vysoké. Ale no, nie je to... Neviem, či nie sme v takej pasci zase ako Európa v tom celom, že teraz my sme si povedali pred necelým pol rokom, že dobre, tak to prevezmeme celé my a ideme tomu prispôsobovať a ideme meniť optiku na základné politiky, sociálnej kohézie, energetiky, všetkých rozvojových projektov, infraštruktúry, investícií, školstvo, zdravotníctvo, všetko ideme utlmiť preto, lebo sme si povedali, že teraz my ideme prevziať ako keby štafetový kolík a ideme sa utvrdiť teda v tom, čo sme už spomenuli, že náš kľúčový problém je Rusko, že má nejaký eminentný záujem ohrozovať našu bezpečnosť a existenciu vôbec holú, takže no, o tom je tých 5%, ale ako sme spomenuli, ako asi aj vaši kolegovia už povedali v ostatných dňoch a týždňoch, že tam máme veľkú vôľu a tú flexibilitu v tej nábehovej krivke. Budúci rok to bolo kľúčové, nemusíme zvyšovať tie náklady na zbrojenie z tých súčasných 2%. Konec koncov sú krajiny, ktoré nie sú ani na tých 2% a ako sme spomínali, sú krajiny, ktoré ani nechcú ísť výrazne ďalej, lebo hovoria, že si to nemôžu dovoliť. Ich sociálne, zdravotné, školské systémy a tak ďalej a tak ďalej. Vidím inak, páni, že chytila nás táto geopolitická téma. Pôvodne sme sa chceli aj tomu sociálnemu štátu a sociálnym politikám venovať. Akurát som to chcel uzavrieť tak, že sme ťa chceli zneužiť aj na sociálne témy, ale tak sme sa chytili, tak diskusia bola dobrá, tak sme sa to nechali pokračovať. Však ja si nemyslím, že nemusíme vždycky podľa scenára. No budeš musieť prísť ešte raz, ak teda budeš mať samozrejme záujem. Dneska si tu bol ako podpredseda výboru pre európske záležitosti, na budúce pôjdeš ako bývalý hovorca, práca a člen sociálneho výboru. Tak, toto znie veľmi múdro, veľmi racionálne, takže príjmem aj na budúce pozvanie. Tak dúfam, že moje vsúvky vo vašej otázke boli perfektné, dúfam, že moje vsúvky neboli príliš dlhé, len to je tak, že no, keď sú to také dôležité košaté témy, tak človek potom skáče, ale všetko to spolu súvisí, takže držme si palce. No. Ja by som sa ťa ešte aj dopýtal, že iba možno jednou vetou, ak by si mohol, ty si vravel, že ako Európska únia sme sa chytili do pasce. Ako sme sa mohli nechať chytiť do pasce? To akože je chyba našich diplomatov, alebo... celkovo vedenia Európy, alebo to, že akým spôsobom Európa vedie svoju zahraničnú politiku. Asi nebudeš ani ty ďaleko od pravdy, zase ako diplomaticky. Spomínate si pred pol rokom, 3/4 rokom na naše vládne stanoviska Smeru, ale aj stanoviska kolegov z Hlasu, pamätám si aj Braňa Ondruša a podobne, keď sme sa snažili diplomaticky jemne komentovať personálne zmeny staro-nového vedenia Európskej komisie. No a asi aj tamto celé tkvie. Ono je to už len v prirodzenej, nielen tej úradníckej výbave a kvázi politickej výbave, ale oni smerovali, to bývalé vedenie niekam smerovalo, oni nevedia urobiť tú výhybku. To je naozaj taký môj viac menej osobný, ale myslím, že nie som jediný pohľad, že majú problém zmeniť tú trajektóriu, priznať si niektoré chyby z toho predchádzajúceho obdobia, z ktorých by sme sa mohli poučiť, ako radi hovoríme. A v tomto má obrovskú výhodu tá americká administratíva, že oni obrátili list,
pretože z pohľadu vojny na Ukrajine trvám na tom aj s mojimi kolegami, že naozaj variant staronového prezidenta Donalda Trumpa a jeho administratívy je väčšou zárukou blízkeho mieru ako pokračovanie pôvodnej Bidenovej, alebo teda potom jeho nástupkyne. Takže v prípade Blízkeho východu už je to oveľa zložitejšie, toho sme sa dnes dotkli. Takže asi si myslím, že je to nejako takto. Je to problém konkrétnych štruktúr, konkrétnych lídrov. Myslím si, že môžeme byť radi, že tam máme Maroša Šefčoviča ako jedného z najskúsenejších, ale nemôže všetko. Ako sám koniec koncov vieme, že on nie je zástupca len slovenských záujmov, ale je slovenský nominant na zastupovanie európskych záujmov, momentálne hlavne tých transatlantických vecí, konkurencieschopnosti, ale teda aj vyjednania tých primeraných cieľ voči USA, voči Trumpovej administratíve. A keď ja sledujem volebné preferencie, tak možno obdobný shift, ako zažili v Amerike, čaká aj Európu. Dúfam, že komisára pre obchod to netrápi, akože s tým som veľmi spokojný. Takže... Ďakujem, ak sme na dnes vyčerpali. Pravda. Časové príliš živá diskusia. Tak. Dobre, takže sme dohodnutí na ďalšej epizóde, tak teda ďakujem veľmi pekne, že si na nás našiel čas. Verím, že teda po lete sa stretneme, lebo už budeme len zo pár epizód a potom príde tá letná prestávka a potom v septembri môže čakať hovor od nás. Tak, díky ešte raz chlapi za pozvanie a všetkým aj divákom a poslucháčom príjemné leto. Teda ďakujeme aj vám, ako povedal pán poslanec, za to, že ste si nás pozreli, že ste si na nás našli čas. Moje meno je Tobiáš Longaver, so mňou tu sedel Kubo Slašťan a našim dnešným hostom bol poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Michal Stuška. A ešte, aby som nezabudol, v popise videa budete mať prihlášku k Mladým sociálnym demokratom. Pokiaľ sa vám páči, čo robíme a chcete nám nejako pomôcť alebo participovať, dvere máte otvorené, napíšeme na sociálne siete. A my vám odpíšeme. Ďakujeme, dovidenia, do počutia.